18. kolo Nike Handball Extraligy bolo rozdelené do 4 dní. Odštartoval ho televízny súboj nezdolanej Považskej Bystrice so štvrtými Novými Zámkami, ktoré v minulom kole vybojovali ďalšie 2 cenné body vo vyrovnanom súboji s Topolčanmi. Zverenci Jana Kolesára mali v pláne potrápiť favorita v najvyššej možnej miere, čo sa im aj z počiatku darilo. Na 2 domáce góly odpovedal Magdolen a v 5. minúte strelil Kučera kontaktný gól. Považania však 2 strelami Hozmana odskočili a hosťom sa vyrovnať nedarilo, hoci v 13. minúte Magdolen opäť priblížil na jediný gól a rovnakému hráčovi sa to podarilo aj v 17. minúte. Po strelách Slobodu s Briatkom však išli Strakovci v 23. do vedenia 13-9 a po trojgólovej sérii o 4 minúty neskôr už vyhrávali 17-10. Na polčasových 20-12 upravil hosťujúci pivot Kocák a v závere úvodného dejstva ešte inkasovali dvojminútový trest obaja krídelníci Hozman s Briatkom. Úvod druhej časti bol preto zaujímavý, no brániace kvarteto statočných zvládlo svoju defenzívnu úlohu bravúrne, tak, že Novozámčanom nedovolilo využiť presilovku. Hostia sa však spametali a sériou troch presných zásahov dotiahli v 38. minúte na 21-16. Následne Kovačin zatiahol roletu a umožnil spoluhráčom trojgólovú odvetu, po ktorej viedli 24-16 a bolo vymaľované. V 48. minúte zariadil Guardian už dvojciferný považsko-bystrický náskok. Hostia nezostali svojej povesti nič dlžní, bojovali dokonca aj tentokrát, čím sa im podarilo aspoň znížiť na priateľnejších konečných 35-30. Najlepšími strelcami domácich boli 9-gólový Martin Briatka, 6 pridal Andrej Sloboda a 5 skvelý Ľubomír Ďuriš. Novozámčanov potiahli autor 7 gólov Daniel Magdolen, 5 pridal Mikuláš Kučera. Považská Bystrica tak aj po 18. kole zostáva na čele tabuľky bez straty jediného bodu. Nové Zámky zostali štvrté. V jedinom piatkovom súboji hostila Modra 6. Hlohovec a plná modranská tribúna mohla sledovať mimoriadne napínavú konfrontáciu tímov hladných po bodovom zisku. Skore otvoril domáci pivot Jurkovič, Sporta odpovedala Antalom, no zásluhou trojgólovej série viedli Modrania v 5. minúte 4-1. Zakrátko ale strelil Melník kontaktný gól a v 9. minúte vyrovnal opäť Adam Antala. Spolupráca s pivotom patrí k nosným prvkom hry oboch súperov a tak sa obrany snažili na pivotov zameriavať, čo povzbudilo kanonierov k strelbe z diaľky. Záverečných 8 minút prvého polčasu sa nieslo v réžii Hlohovca, no Dudášovci nedokázali odskočiť na viac ako 4 góly. Modra neustále hrízla a dokázala sa dotiahnuť, no v zlomových momentoch si bola väčším súperom ako Hlohovec, keď sa nepresnými prihrávkami či technickými chybami pripravovala o možnosť vyrovnať. Do šatní odchádzali domáci s mankom 14-17. Navyše po trojgólovej šnúre po zmene strán viedla Sporta už 20-14. Ani zlý vstup do druhého polčasu ale Modranov nepoložil. Sériou troch presných striel znížili v 40. minúte na 19-21. Hostia, ťahaní najmä kanonierom Melníkom, však znovu ušli v 50. minúte na 27-23. O 2 minúty neskôr však Čur s Frnom zariadili 3 góly v rade a dotiahli na 26-27. Tuhý boj, v ktorom nechýbalo napätie, vylúčenia, zákroky brankárov aj ostré kontakty, stál oboch súperov množstvo síl a jeho záver zvládli lepšie Hlohovčania. 2 minúty pred koncom zvýšil Souček na 30-27 a na konečných 29-31 upravil 6 sekúnd pred koncom najlepší strelec víťazného tímu, 8-gólový Mikola Melník. 7 presných zásahov pridal Štepán Souček. Najviac gólov Modrý nasúkal do siete Hlohovca 9-gólový Tomáš Čur, 8 pridal Michal Frno. Hlohovec tak preťal šnúru troch prehier a v tabuľke zostal 6. Modrá je 10. V sobotu bolo na programe tiež iba jedno stretnutie. Záhoráci, ktorým sa podarilo v minulom kole obrať o oba body vicemajstra z Košíc, cestovali na horúcu palubovku Topolčian, ktoré o oba body prišli vo vyrovnanom dueli proti Zámkom. Priamy súboj o 8. priečku dvoch tímov s rovnakým počtom bodov bol od začiatku mimoriadne vyrovnaný. Súperi sa ťahali gól na gól.
V 11. minúte znížil Valend na 8-6, no po trojgólovej šnúre v 18. minúte Topolčany odskočili na 14-8 a z pohodlného náskoku ťažili ďalej. Mohli si dovoliť viac improvizovať a skúšať. Záhorákom sa nedarilo presadiť viackrát v rade, odpovedali po jednom presnom zásahu a ich herný prejav bol strnulejší ako v poslednom dueli proti Košiciam. Dvoma gólmi v závere prvého polčasu sa hostia priblížili na 21-16. Na polčasový 22-16 upravil Cigáň a tesne pred prestávkou Topolčany prišli o vylúčeného Masarika. Po prestávke skóroval Cigáň, následne dostal dvojku Pavkovič, čo využil Ristič na strelenie 17. gólu hostí. No vylúčenia postupne pribúdali na oboch stranách. V 39. minúte prišli Topolčany o Olivera Tóta, ktorý dostal červenú kartu, no ani to ich nezastavilo v rozlete. V 45. zvyšoval Vanek už na 29-22 a domáci mali v skvelej atmosfére súboj pevne v rukách. 10 minút pred koncom viedli po sedmičke Poláka už dvojciferným rozdielom a bolo jasné, že Jakubičkovi zverenci si pripíšu ďalšie dva dôležité body do tabuľky. Na konečných 39-26 upravil skúsený Ernest Masaryk. Topolčany tak zvládli s prehľadom súboj o 8. priečku v tabuľke, zaručujúcu účasť v play-off. Na 7. ŠKP strácajú jediný bod. Z posledných 5 zápasov bodovali v 4 a ich forma je na vzostupe. Najlepším kanonierom celého duelu bol autor 9 presných striel Branislav Cigáň. 8 pridal Daniel Polák, 7 David Pavkovič. Záhorákov potiahli 6-gólový Igor Žunič, 5 pridal Dominik Grich. Program 18. kola uzavreli dve nedeľnejšie konfrontácie, v ktorých padlo do vedna neuveriteľných 145 gólov. Úradujúci majster hostil nováčika z Martina, ktorý mal v uplynulom kole voľno a tak sa rozbiehal pomalšie. Navyše pricestoval do metropoly Šariša iba s 12 hráčov. Na 3 domáce góly odpovedal Heidarsson až v 3. minúte, po čom nasledovala ďalšia 5-gólová smršť a keď ešte skúsený Víro nepremenil sedmičku, vyhrával Tatran v 9. minúte 9-2. V 15. zvyšoval Mitaľ na dvojciferných 14-4 a o 5 minút neskôr rovnaký hráč zveladil náskok domácich na 19-7. Prešovčania ťažili najmä z kvalitnej obrany a následných rýchlych protiútokov. Tréner Gernát v závere polčasu dal príležitosť aj mladým hráčom, ktorí napriek niektorým zahodeným šanciam udržiavali vysoké tempo a polčas vyhrali 25-12. Po zmene strán favorit naďalej zveľaďoval svoj náskok. V 41. minúte upravil Fech na 33-18 a domáci potiahli 7-gólovú šnúru, počas ktorej Kravčák navýšil vedenie na 20 presných zásahov. V 50. minúte vsietil okruhlu 40-ku Sedláček. Hostia odpovedali sporadicky. 50. gól mal v ruke Kravčák, ale jeho pokus napokon úspešný nebol. Prešov zdolal Martin 49-28 a na vedúcu Považskú Bystricu stráca naďalej 2 body. Najlepším strelcom celého duelu bol autor 11 presných striel Erik Fenár, ktorému úspešne sekundoval 9-gólový Damian Mitaľ. 6 pridal Jakub Kravčák. Martinčanov potiahol 7-gólový Hákon Ingi Haldorsson, 6 zaznamenal Ladislav Bíro. Prešovčania sa už v útorok predstavia v rámci Európskej ligy na palubovke obhajcu trofeje Benfica Lisabon. Ďalšia 40-ka padla v súboji vicemajstra z Košíc a tretích Bojníc, kde sa očakával vyrovnaný duel, ale vyrovnaný stav trval len počas úvodnej 15-minútovky. Famózne výkony brankárov zmarili viacero príležitostí na oboch stranách, ale dominoval najmä domáci Sejbal, ktorý privádzal Bojničanov do zúfalstva a eliminoval krídla aj z vyložených šancí. Vysoká obrana domácich navyše nedávala veľa príležitostí pre strelcov a viacero pokusov Bláha či Búvalu dokázala zblokovať. V 18. minúte Košičania odskočili po 3 góloch v rade, keď hosťom robil problém najmä kanonier Hruščák a na 10-6 zvýšil kapitán Tumidalský, ktorý po splnení defenzívnych úloh občas zostal v útoku a neváhal prestreliť bojnickú obranu. O tejto chvíle prebrali Liptákovci taktovku a dovolili hosťom skórovať iba sporadicky. Strelecká efektivita Mažárovcov bola v tomto súboji kameňom úrazu a po ďalšej trojgólovej smršti vyhrával vicemajster 2,5 minúty pred prestávkou o 5 gólov. Do šatní odchádzal s náskokom 18-12.
Poznanie strán bojnice pritvrdili v obrane. Boli odhodlané tradične nezložiť zbrane a zabrať, ale načal ich opäť Hruščák a po ďalšej strele Melicha domáci svoj náskok zveladili na 8 gólov. V 42. minúte ho navýšil skvelý Baláž na dvojciferný. Hostia sa nedokázali dostať do tempa. O dotiahnutí sa nemohlo byť ani reči a hoci od 53. minúty dokázali na góly súpera odpovedať, už sa nedalo s výsledkom nič robiť. 40. presný zásah zariadil 2,5 minúty pred koncom Melich. Košice s prehľadom a vo veľkej pohode deklasovali Bojnice 42-26 a preťali tak ich veľmi úspešnú šnúru bez prehry, ktorá trvala 6 zápasov. Okrem 9-gólového Patrika Hruščáka, najlepšieho strelca celého duelu, potiahli Košičanov 7-gólový Maroš Baláš a 5-gólový Ondrej Melich. V drese Bojníc sa o 5 presných zásahov postarali Michal Blaho s Tomášom Bogárom, 4 pridal Martin Ďurajka. Bojnice zostali na tretej priečke, ale ich manko na Prešov narastlo na 4 body. Štvrté Nové Zámky na ne strácajú 3 body. Košičania na 5. priečke odskočili na 2 body Hlohovcu.